Máme tu prípad Pezinskej skládky 2. Dnes ráno sme podali podnet na generálnu prokuratúru na podanie protestu prokurátora proti rozhodnutiam správnych orgánov vo veci spalovne mestskej časti Graniar v Banskej Bystrici. 22 rokov bojujú občania v okolí spalovne za to, aby do ovzdušia v okolí ich domov neboli vypúšťané karcinogény. Bolo spísaných niekoľko petícií, pričom tú najväčšiu z nich podpísalo viacej ako 5600 ľudí. Sme presvedčení o tom, že za posledných 13 rokov bolo v procese posudzovania vplyvov na životné prostredie spravených toľko chýb, že všetky rozhodnutia od roku 2000 sú formálne neplatné. Dnes je reálna možnosť, že spaľovňa bude opätovne spustená, preto sme sa rozhodli reagovať na podnet od občanov mestskej časti Graniar v Banskej Bystrici a urobiť všetko preto, aby sme tomu zabránili. Viac vám povie pani Petrincová, ktorá občanov už niekoľko rokov zastupuje. Som hovorkyňou petičného výboru občanov Graniar a teraz v poslednej dobe vlastne už aj viacerých Bystričanov, ktorí sa k nám pripájajú. Od roku 1991, kedy za kotolňou, ktorá patrí nemocnici FD Roosevelt v Banskej Bystrici, bola postavená spalovňa, pyrolízna, teda spalovňa nebezpečného odpadu, ktorá bola dimenzovaná vlastne pre spalovanie z nemocnice len v Banskej Bystrici, kde terajší investor vlastne chce spalovať odpad zo širokého okolia, možno až z celého Slovenska. Rozhodli sme sa už teda po tých 22 rokoch vystúpiť aj takto, pretože hrozí naozaj reálna možnosť, že to ovzdušie u nás v Bystrici bude totálne zamorené tými splodinami, keďže tie odpady vlastne produkujú ťažké dioxíny a koniec koncov všetky tie amputované a použité materiály, ktoré idú do formalínu, ktorý sa spaluje vlastne v tej istej spalovni, tie filtre, ten formalín a tie dioxíny nezachytia. A keďže Bystrica patrí v druhému mestu, najhoršie, ktoré má ovzdušie po Ružomberku, jednoducho musíme to riešiť už takto, pretože všetky tie procesy, ktoré prebehli za tých 22 rokov, nám nedávajú žiadnu nádej toho, aby sme sa dovolali konečne spravodlivosti, aby tá spalovňa bola zrušená, zlikvidovaná a aby to životné prostredie, ktoré nám zaručuje aj ústava, bolo naozaj dodržané. Ak vám môžem len tak namatkovo, toto je podľa niekoho moderné zariadenie, ktoré sa rozpadáva, je to samá hrdza, súčiastky z toho vypadávajú. Jednoducho, naozaj tá technológia, ktorá je tam od roku 1993 možno postavená, nezodpovedá v dnešnej dobe všetkým tým požiadavkám, ktoré sú nutné na to, aby to životné prostredie v Banskej Bystrici bolo dodržané a zachované v takej miere, aby sme tam vôbec mohli žiť. Pretože keď boli tie prevádzky spustené, tie skúšobné prevádzky, keď boli spustené, nedalo sa tam dýchať, nedalo sa tam žiť. Stál medzi našimi domami dým, smrad. Vlastne tá spalovňa je postavená 40 metrov od našich rodinných domov. Jednoducho, nie je to prípustné, aby niečo takéto stálo niekde, kde sú vysoké školy, internáty, stredné školy, prevládajúce vetry vlastne fúkajú na mesto. A nik s tým nič nerobí, bojujeme ako s veternými mlynmi a toto je možno naša posledná možnosť, ako konečne zlikvidovať niečo, čo nám bude ohrozovať životy. Moje meno je Miroslav Ivan, ja som člen strany Sloboda a Solidarita a občan Banskej Bystrice. Tento problém ma veľmi trápi, zaujal ma a aj preto som, keď som pani Petrincovú videl na miestnom zastupiteľstve Banskej Bystrici, kde dostala slovo pre verejnosť a o tomto probléme hovorila, sa rozhodol s ňou spolupracovať. Aj podľa vyjadrení poslancov mestského zastupiteľstva bolo vidieť, že si nevedia veľmi rady, ako ďalej v tejto problematike pokračovať a kto vlastne kde urobil chybu. Či už v procese,
posudzovania vplyvu na životné prostredie alebo v procese súdov, odvolávaní medzi jednotlivými úradmi, obvodným, stavebným, miestnym úradom, ktorý najskôr to schválil, potom to bolo zase zrušené toto rozhodnutie, neskôr investorom namietané. Rozhodol som sa preto osloviť našu team líderku pre životné prostredie, aby sme sa na túto problematiku podrobne pozreli a zistili sme niektoré nezrovnalosti v celom tom procese posudzovania, o ktorom vám podrobne porozpráva ona sama. Vzhľadom na to, že tento proces posudzovania už prebieha 22 rokov, medzi tým prišlo k viacerým aj legislatívnym zmenám, ale ten prelomový rok, na ktorý sme sa pozreli a kedy už platné zákony Slovenskej republiky sa vzťahovali aj na proces posudzovania vplyvov na životné prostredie, bol rok 2000, kedy investor požiadal o navýšenie prevádzky spalovne a rozšírenie katalogových služieb spaľovania odpadu aj iného a hlavne aj z regiónu celého Slovenska. V tom čase, v roku 2000, už platil zákon o posudzovaní vplyvov na životné prostredie, v tom roku to bolo číslo zákon 127 z roku 1994, ktorý jednoznačne hovorí, že je povinné hodnotenie vplyvov na životné prostredie prevádzok, ak sa navyšuje existujúca prevádzka o viac ako 25%. Investor v tom roku požiadal o navýšenie o 40%. To znamená, vtedy povolených 420 tón ročne spaľovania nebezpečného odpadu na 700 tón za rok a vrátanie rozšírenia zberu nebezpečného odpadu aj z iného regiónu ako len zo spaľovne nemocnice. Jednoznačne zákon ukladá, že povolujúci orgán nemôže povoliť prevádzku bez záverečného stanoviska. A záverečné stanovisko môže byť vydané len na základe úplného hodnotenia posudzovania, čiže na základe spracovania správy o posudzovaní vplyvov na životné prostredie podľa vtedy platného zákona. Keďže ide o tak závažnú procesnú chybu, sme toho názoru, že všetky povolenia povolujúcich orgánov k tejto činnosti od roku 2000 sú neplatné, znamená nulitné, ako keby neexistovali. V tomto duchu sme aj podali podnet na generálnu prokuratúru, aby preskúmala všetky rozhodnutia od tohto roku a aby sa ten proces vrátil do roku spred roku 2000 a aby nebola verejnosti ubratá právo na rozhodovanie v procese životného prostredia, posúdenia, aby mohli vstúpiť do tohto procesu a vyjadriť sa tak závažným zámerom, ako je spaľovňa nebezpečných odpadov, k dopadom nielen na životné prostredie, ale najmä aj na ich zdravie. Predstavte si, že 40 metrov od vášho domu je postavená spaľovňa, ktorá má slúžiť jednej nemocnici na likvidovanie jej odpadu a zrazu sa dozviete, že prevádzkovateľ tejto spaľovne chce zvážať odpad napríklad z celého Slovenska, alebo keď máme napadnuté zvieratá v rámci nejakej epidémie, tak ponúkne, že ich za primeranú odplatu spáli sám. A vy sa musíte pozerať na to, ako spaľovňa, ktorá podľa vášho názoru nemá všetky papiere v poriadku, ktorá nemá schválené všetky procesy, ktorá nemá vypočítané všetky dopady na životné prostredie, púšťa karcinogénne látky zo spálených končatín, zo spálených zdravotníckych materiálov, striekačiek a tak ďalej priamo nad vašu hlavu. To, že na Slovensku je verejnosť často vytláčaná z vyjadrovania sa k tomu, čo sa má diať v jej okolí, je bohužiaľ pravda. Ale máme už svetlé prípady, napríklad Pezinskej skládky, kde vidíme, že keď sa verejnosť naozaj postaví za svoje práva a má akú takú podporu aj zo strany verejných činiteľov, tak je možné dosahovať výsledky. Mám tak veľmi jednoducho. 2000 ste spomínali rok, vlastne, že to celé začalo. Ako je vôbec možné? To je 13 rokov. Kto vlastne, je vlastne možno tá kontrola poslanci mestského zastupiteľstva a tak ďalej? Vôbec niekto niečo robí?
Celý proces začal už v roku 1991, lenže v tom čase ešte neplatil zákon o posudzovaní vplyvov na životné prostredie. To znamená, že až do roku 2000, dokým investor nepožiadal o zmenu, sa zákon o posudzovaní nevzťahoval na tento proces. Ale práve v tom roku 2000, kedy požiadal, tak príslušné orgány opomenuli to, že takýto zákon existuje. Žiaľ, bola to bežná prax, ktorá sa aj dnes užíva, že tento zákon nie je aplikovaný správne v praxi a mnohokrát dochádza k tomu, a nielen na úrovni obvodných úradov, ale aj na úrovni orgánov, ústredných orgánov štátnej správy, že tento zákon, túto povinnosť procesnú opomínajú. Jednoducho už neskôr nikto sa nezaoberal tou procesnou stránkou tohto zákona, že je to krok, ktorý je bezpodmienečný. A zaoberali sa aj následne pri odvolaniach a pri tom, ako verejnosť sa snažila stať sa účastníkom konania, ktorá im neskôr bola aj priznaná, ale v rámci stavebného konania ako iných úkonov, tak príslušní úradníci neskúmali to, že či to záverečné stanovisko existuje alebo nie, ale sa zapodievali vždy len tou čiastkovou problematikou, ktorá im prišla na stôl. Bol som bez nejakých dôsledkov, alebo 13 rokov mne osobne príde ako veľmi dlhá doba na to, aby vlastne sa na to nejakým spôsobom nepoukazovalo, respektíve neprišlo sa na tú chybu a tak ďalej a tak ďalej. No, zjavne to tak je, pretože naozaj sme preskúmali všetky tieto rozhodnutia, vyjadrenia príslušných úradov a jednoducho toto posudzovanie neprebehlo. Takže zákon jednoznačne hovorí a už sú aj prípady, ktoré napríklad v procese kauzy Malacky, kde práve rozhodnutie stavebné povolenie bolo zrušené práve z titulu, že nebolo spracované posudzovanie vplyvu na životné prostredie, že neexistovalo to záverečné stanovisko, čiže všetky rozhodnutia boli nulitné, neplatné. Ešte možno k tým 13 rokom. Behom tých 13 rokov vlastne bola tá prevádzka spustená dvakrát, ktorá nevyhovela. Nakoniec vlastne vtedajší krajský stavebný úrad prevádzku zrušil. Mysleli sme si, že definitívne. Teraz vo februári firma Medica, ktorá je vlastne prevádzkovateľom spalovne, podala podnet na krajský súd, ale vlastne na tom krajskom súde sa vlastne len procesné chyby riešili a tým pádom, že Medica tento krajský súd vyhrala, tak tým pádom je to riziko, že začne spaľovať reálne a kvôli tomu proste sme sa rozhodli bojovať aj